minula desiatky tisíc dolárov, a to len preto, aby sa výzorom priblížila k jej životnému vzoru. Jej vzhľadom som posadnutá, odkedy som prvýkrát videla pobrežnú hliadku. Georgina Epitropou za to, aby sa podobala na seriálovú hviezdu a modelku, zaplatila až 51 tisíc dolárov. Zbožňujem jej blond vlasy, veľké prsia, úzky pás a veľký zadok. Za tie roky absolvovala niekoľko operácií prs, liposukciu, nadvihla si zadok, má botox aj výplne. Hovorí, že reakcie na jej zjav sú celkom výrazné. Ako vraví, muži zvyčajne jej zjav milujú a ženy nenávidia. Vždy som bola sebavedomá, ale keď som bola len obyčajným dievčaťom, nikto sa na mňa ani len nepozrel. Keď sa v roku 2015 rozhodla stať sa tanečnicou, začala svoj čas, peniaze a energiu venovať tomu, aby išla na zákroky. Georgina požadovala až také zákroky, že za nimi musela cestovať do zahraničia. Keďže žiaden z lekárov v Británii sa na tom nechcel podieľať. Žena dúfa, že sa napokon na Pamelu Anderson premení úplne. Vyzerám skvele a cítim sa sebavedomejšie ako kedykoľvek predtým.